Čaute lidičky, no, ako už viete, ja už moc nemám rada Giovanniho, ako vidíte, ale majem trošku pre neho, keďže už dávno som mu nemusela mať, pretože ale to je Attention od Charlie Puffa, no teraz zaspievam. You run, don't turn on my name, cause Nura, call you up. You've been go around, every party and alley, cause you knew, be that one. Oh, I'm all dressed as karma, but you regret. You'd come to think that you were mine. Oh, and now I'm up on you, what you expect, but you're not coming home with me tonight. You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just think about me or someone you. Yeah, you just want attention. I knew from the start. Maybe you just think about me or someone you. Oh. No, keď počuješ Joanna Sesta, prosím ťa. Toto je, že naozaj už nechcem mať, už ani nechcem vidieť tento rok. Takže ho nebudem radšej otrávalo, keď by si mňa videla na štanu, tak by si vieš čo. Udiela kniha plakala písov, ja som strašne niekedy agresívna. A ľudia, agresivita je najväčší level môjho života. Už som rada aj musela vystrieť na piatakov, ale neviem, kolatačka je sestra všem. Ja akože už za chvíľku je T9, už túto sterutuje, takže držní palce. Nech to zvládnem hlavne, lebo mám troška stresy z toho testu, takže prosím vás, buď dajte dobrý komentár, alebo mi dajte like, aspoň som to zvládla, som vedela, že mi držíte palce, keď ste ďaleko odo mňa. Tak iba držne palce, lebo toto nezvládnem podľa mňa, podľa ich. Tak dajte mi komentár o palce, alebo držte mi palce, že nejak som zvládla, nepotrebujem vaše komentár ani like, tak iba držte palce, že som zvládla. Dobre, ďakujem. A čaute.